A tak som to chcela vyskúšať a vyskúšala som to na vlastnej rodine. Investícia do ľudí je najlepšia investícia, aká môže byť. Pri sledovaní talentového podcastu. Moje meno je Joe Palaščák a som Gallup Coach. Našou dnešnou vzácnou hostkou je Terezia Hrebeňárová, riaditeľka základnej školy svätých Cyrila a Metoda v Košiciach. Dobrý deň, prajem. Ste úspešná škola a teší nás to, prajeme vám to a sme radi, že môžeme byť toho súčasťou, keďže vlastne talenty sú niečo, čo nás spája. Zaujímalo by ma, čo stojí za vašim úspechom, ktorý je vyjadrený tým, že ste dvakrát po sebe boli na špičke rebríčka INECO. Dávate mi otázku presne takú, jak mi dávali novinári, prečo, čo je za tým, že ste sa stali najúspešnejšou školou Slovenska. A ja som im vôbec nerozumela, čo sa pýtajú. Pretože my si robíme svoju mravenčiu prácu, robíme si ju zodpovedne a že existuje nejaké INECO, registrujeme, ale že by sme kvôli umiestneniu robili niečo v škole, tak nerobíme nič. My si žijeme svoj krásny školský život. Až po nejakom čase som si uvedomila, čo tí novinári sa ma pýtajú. Existujú školy, ktorým naozaj na INECO záleží a robia všetko možné, niekedy aj nemožné, aby sa umiestnili v rebríčku INECO. Za tým našim úspechom hľadajte učiteľov, veľmi ochotných učiteľov, usilovných, dobrých učiteľov, vaše deti, keďže ste náš rodič, i šikovné, múdre deti a rodičov, ktorým záleží na vzdelávaní ich detí. Tak potom sa na tú otázku pozrime z inej strany, pretože vy ste vlastne v tom rebríčku dosť vysoko boli už 4 roky po sebe. Boli ste na 11. mieste, dvakrát na 1., posledne na 7. Čo podľa mňa je úspech v celoslovenskom merítku. To znamená, že niečo robíte dobre. Hovoríte, že my to tak robíme stále. Ale sú iní, ktorí by sa chceli inšpirovať a tiež by chceli robiť niečo dobre. Tiež pravdepodobne nie kvôli rebríčku, ale preto, lebo im záleží na deťoch. Takže niečo na vašej škole je také, že sa to dá merať aj rebríčkom INECO. Ale nezávisle na rebríčku, čo je podľa vás jadrom tej kultúry školy? Alebo ako to môžu ostatní tiež robiť tak dobre? Tak toto je už ťažká otázka. Keď sa tak pozriem do histórie našej školy, tak začínali sme pred 35 rokmi. Tohto roku máme výročie. Chceme ho aj patrične osláviť, keďže 30. výročie bolo počas korony. A taký štart, aby sme my začali takú novú éru cirkevnej školy, bolo obdobie, vyšla výzva z Európskeho sociálneho fondu na vzdelávanie, čiže sme v rokoch 2008-2010 a my sme si sami napísali projekt, prešiel nám, boli sme úspešní, sami sme si ho aj realizovali a to nás posunulo veľmi, veľmi dopredu. Na základe toho projektu teraz my stávame ďalej. A o čo išlo? Keď sme chceli inovovať, modernizovať naše vzdelávanie, tak sme vytvorili veľký tím v škole a každý si hovoril, čo by chcel. A my sme do toho projektu to zahrnuli. Niekto chodil, a teraz naozaj to tak bolo, tajne na vzdelávanie, lebo škola mu to neumožňovala, čo na niektorých základných školách sa deje doteraz. My sme to do toho projektu dali, učitelia a to absolvovali. Potrebovali by sme učebné pomôcky od výmyslu sveta, my sme to tam dali, ale my by sme chceli ísť niekde ako tým na viac dní. Tam sme to dali a toto všetko sme uskutočnili a tým začala taká prvotná motivácia tých učiteľov. Samozrejme, že to všetko riadila bývalá pani riaditeľka, ktorá bola úžasný líder. Umožňovala tým učiteľom slobodu v tom, že čo oni chceli, tak sa im to snažila splniť. A
to sú základy, kde začala úspešnosť našej školy. Hovoríte pekne a zdá sa mi také úctivé od vás, že vlastne dávate kredit aj predchádzajúcej pani riaditeľke. Len sa chcem spýtať, že v rebríčku Inako ste vysoko, čo som si pozeral posledné 4 roky. Z hodou okolností, vy ste riaditeľkou 4 roky. Je to náhoda? Áno. Neverím. V rebríčku Ineko sme sa postupne dvíhali. To Ineko nedá sa z roka na rok, že ste z 200 neviem ktorého miesta na prvé miesto. A my sme postupne rástli. Ja som v tých rokoch bola zástupkyňa a bola to tímová práca. S pani riaditeľkou sme boli duo, ktoré jedna bez druhej neurobila rozhodnutie a to by som odporúčala všetkým školám, ale aj firmám, aby mali také duo, ako fungovalo na našej škole. A to bola naozaj pôda už pripravená na to, že to vyvrcholilo prvým miestom. A čo znamená prvé miesto v Ineko? Ineko meria merateľné úspechy, čiže pripravenosť žiakov, ale aj výsledky z olympiád. A nie je samozrejmosť, že sa vám každý rok podarí na celoslovenskom kole umiestniť na prvom mieste. Nám sa v tomto roku, kedy sme boli prví, mali sme 3 prvé miesta, čo je úžasné. Odvtedy už sa nám to nepodarilo. Keď chcete vyhrať prvé miesto, tak to je intenzívna práca na tom študentovi, žiakovi 4-5 rokov, aby sa umiestni sa alebo nie. Náhody neexistujú, áno, ale a ja som tam mala olympionika, ktorý bol na prvom mieste. Čiže veľmi sa teším, naozaj to tak vyšlo, neviem, či sa to bude opakovať. Tie výsledky nie sú samozrejmosť. Keď to hovoríte, tak vlastne ja počujem, alebo definoval by som teda kultúru školy tým, že tímová práca, podpora riadiaceho tímu pre učiteľov. Riadiaci tím počúva, čo oni chcú a dáva im to, predpokladám, že najmä keď to je konštruktívne a že vlastne tým sa mení tá atmosféra školy. Hovoríte, že je to samozrejme a že takto predsa my robíme a nerobili sme nič iné, ale moja skúsenosť z rôznych iných inštitúcií mi hovorí, že to nie je samozrejme. Tak len som vám to chcel ako tak vlastne vyjadriť za to. Asi aj vďaku aj obdiv, že niečo, čo hovoríte, veď všetci, samozrejme, že chceme dobro pre iných a slúžime im a všetci sme tímoví hráči. Nie je to celkom pravda. Všetci takí nie sú. A len vám poviem, že mal som možnosť koučovať viacerých vašich učiteľov a keď aj mali možnosť hovoriť o niečom, čo bolo pre nich ťažké, tak v istej chvíli povedali, že pani riaditeľka ma podporila. Pani riaditeľka mi pomohla. Pani riaditeľka mi napríklad dala uznanie, ktoré som potrebovala za niečo, čo som robil nejaké dlhšie obdobie. Viete, lebo všetci hovoria, že áno, tímová práca je dôležitá. Všetci hovoria, že sme tým, všetci hovoria, že tvrdá práca je dôležitá, ale že ako hlboko a skutočne sa to naozaj dostáva do tímu a ku klientom, čo sú v vašom prípade žiaci, to už je iný príbeh. Že či to, čo hovorím, aj naplno žijem. A ja som, ako keby, že ja som zažil a zakúsil, že vám teda verím, keď mi hovoríte, že je to tímová práca, pretože to potvrdzujú aj ľudia, ktorí vedia, že ja nikde nepoviem to, čo sa dozviem na coachingu. A v bezpečnom prostredí mi to potvrdili. Takže je to Ďakujem výhodné. veľmi pekne, dobre sa to počúva. Ale za všetky tie roky, keď som bola zástupkyňa alebo aj naozaj bývala pani riaditeľka aj teraz, snažím sa vybudovať dôverný vzťah, dôveru v tých učiteľov. Ja ich mám rada, mám ich naozaj, nech to neznie ako klišé, ale zaujíma ma aj ich osobný, súkromný život, zaujíma ma pracovný život a z veľkej časti môžem povedať, že naozaj mi dôverujú. Prídu sa poradiť aj v osobných veciach alebo v tom, čo prežívajú v rodine. A keď majú nejaký pracovný problém, tak hneď prídu za mnou. Čiže neboja sa prísť, dvere majú stále otvorené. Prerozprávame a myslím si, že
to tvorí ten tímový duch, že sa neboja, lebo sú prijatí, keď prídu. A ďalšia vec, hovoríte o tom, že každý chce, áno. Máme etický kódex, ten etický kódex platí pre žiaka, ale jeden z bodov je tvoriť spoločné dobro. A my sme si dali ako jeden z pilierov našej školy tvoriť spoločné dobro. Aby nám išlo o to, nie o osobné záujmy, ale výsledok bol dobrý. Čiže nám je jasné naše poslanie, naša identita školy, to náš cieľ, čo chceme, a naozaj vytvárame skoro jednoliatý tím. Budem zvedavý na detaily, pretože ako coach, keby mi niekto povedal, že chcem spoločné dobro, povedal by som, že to nie je dosť špecifický cieľ. Že čo to znamená? Priblížili by ste mi to v nejakých konkrétnostiach, že ako vyzerá, keď tvoríte spoločné dobro? Myslím týmto, že ten učiteľ nemyslí svoj osobný prospech. Som unavená a už to nedám a dajte mi teraz pokoj. Alebo ten žiak niečo potrebuje, ale ja už mám po pracovnej dobe. A takýchto situácií by bolo milión. Ale keď človek vidí potrebu, keď ten učiteľ vidí potrebu, tak veľakrát zabudne na seba, zabudne aj na svoje fyziologické potreby a snaží sa to vyriešiť, snaží sa pomôcť. A je normálne, že keď hoci čo je v škole, keď deti idú na lyžiarsky alebo niekto ochorie, tak ako mu pomôcť. A normálne hľadáme také spôsoby, tí učitelia sú neskutočne kreatívni a nájdeme možnosti a spôsoby, ako pomôcť. A v tom už sme virtuózi, už vieme, ako to robiť a robí nám to radosť. Ja som si teraz spomenul na konkrétny príklad, keď viem, že skupina žiakov z vlastnej iniciatívy išla pozrieť svoju chorú spolužiačku alebo že potešiť, odnesli niečo aj jej rodičom, aby jej to odovzdali. Keď som to počul, tak mi to prišlo ako takisto neobvykle. Nespomínam si, že mysleli sme na svojich chorých kamarátov a spolužiakov, ale až takto ďaleko sme to nepotiahli, takže sa mi zdá, že tá kultúra školy proste ide skrz a presakuje až k žiakom a študentom. Môžem vám povedať jeden príklad. Áno, jeden prosím. deviatak dostal žltačku. A jeho spolužiaci sa chodili po vyučovaní do kaplnky, deviatáci modliť ruženec. Puberťaci, ktorí by ste to od nich nečakali. A keď príjete tam, tak máte slzy v očiach, máte zimomriavky, jak tí chlapci 15-roční sa modlia ruženec za svojho spolužiaka. A tak to robili, až kým ten spolužiak sa nevrátil do školy. A potom sa pobili podľa mňa, jak správne. Jasné, no. Okay. Aj to patrí. Oni sa môžu pobiť, ale nie pred našimi očami. Jasno. Majú na to vyhradenú nejakú miestnosť bezpečnú? Nie, tam, keď ste s rodičmi alebo niekto iný, ale nie pred nami. V tej skladačke toho, že ste úspešná škola, že máte veľmi, nestačí povedať veľmi, že zdravú, ale akože príjemnú ľudskú klímu a atmosféru, tak súčasťou tej skladačky pre mňa sú aj talenty od Gallupu Clifton Strengths. Zaujímalo by ma, čo vás viedlo k tomu, že ste sa rozhodli začleniť tento prístup do rozvoja učiteľov? Tak viete, do mailovej schránky vám príde veľa mailov a jeden z nich bola aj pozvánka na workshop Objav svoj talent. Aj viem, kto mi ho poslal. Tak som rozmýšľala a prihlásila som sa na ten workshop, išla som tam vyskúšať, že čo to je. Pravdu povedať, celkom sa mi to páčilo, ale no veď veľa vecí sa vám v živote páči. A tak som to chcela vyskúšať a vyskúšala som to na vlastnej rodine. Nie je to lacná záležitosť. Takže ako darček na Vianoce to dostal manžel, dostali to deti. A keď to absolvovali, tak potom som videla, čo to urobilo u nás doma. A boli to krásne večery, kedy sme sa rozprávali o tom, kto má aký talent a tá kombinácia, čo prináša. A to bol štart na to, že áno,
to by bolo vhodné aj pre našu školu a vtedy sme to ponúkli aj učiteľom. Boli to úžasní lektori. Poznám ich? Myslím, že áno, čo je unikátne na tom, že to sú naši bývalí žiaci, hrdí učitelia na to, akých máme absolventov a čo sme vychovali v škole, tak do toho išli. No a keď to môžem tak trošku priblížiť, čo sa dialo, tak ja si veľmi vážim čas učiteľov, pretože si myslím, že tá psychohygiena je veľmi dôležitá, čas strávený v škole. Tak začalo to veľmi pekným dvojhodinovým workshopom ešte v auguste, keď každý bol nadšený z prázdnin a plný, čo všetko v novom školskom roku dám a jak si to zariadím a tak. A ten workshop bol motivačný, a myslím si, že veľmi dobre dopadol. Na základe toho workshopu potom učitelia mali dosť dlhý čas, niekoľko mesiacov na to, aby vypracovali dotazník. Prečo sme im nechali taký dlhý čas? No pretože keď chcete vypracovať ten dotazník, aby bol relevantný, tak nesmiete prežívať žiadne intenzívne emócie, nesmiete byť nahnevaní, unavení, aby tie výsledky boli OK. A tak nasledovala ďalšia fáza a to bol mentoring, hodinový mentoring. Viete si predstaviť, jak reagovali učitelia, hej? To vyskúšať, že prevratili oči a čo to kto po nás chce a ja do toho nejdem. Naozaj, tak toto bolo? Lebo už na tom samotnom, keď som mentoroval, tak tam už chodili celkom radi, či to tá prvá fáza. No, ale stále v tíme sa nájdú odvážlivci, ktorí idú ako prví. Okay. A oni sa našli a keď prišli naspäť, spokojní a vysmiatí jak lečo, tak to nabudilo tých ostatných, že tak do toho ideme. Čo priniesol ten individuálny mentoring? Tí ľudia sa tam cítili pochopení bez toho, že by mohli niečo o sebe povedať. A napriek tomu ten coach, mentor im rozumel. Keď prišla kolegynka za mnou a oni sa ma pýtali, ako žijete s tou svojou empatiou, ako krmíte ten svoj intelekt. Tam cítili prijatie. Čiže to bolo také otvorenie celému tomu objavstvu Thalem a Gallupovi. Aj boli hrdí na na tie svoje talenty, na tú svoju prvú peticu alebo prvých 10. Radi sa o tom rozprávali, čiže aj v zborovni to sme mali na nástenkách, že aké sú a každý si to mohol pozrieť. Hej, bolo to veľmi pekné a bola to veľmi, veľmi dobrá atmosféra. A pre vás, ako pre riaditeľku lomeno, veď akože leadership management, to znamená, že niečo sa deje v organizácii, niečo som tam pustila a teraz čo to znamená pre mňa? Akože aký prínos ste vy videli, okrem toho, že sa tešíte z toho, že vaši ľudia sa mali dobre? Áno, mali sa dobre, ale samozrejme oni niečo zažili, čo vedia sprostredkovať ďalej. Ten naplnený učiteľ môže to odovzdať ďalej. A toto bol cieľ celého Gallupa, aby to vedeli tí učitelia preniesť na žiakov. Veľmi sa mi páči, asi poznáte ten príbeh so zajačikom. Zajačik išiel do školy prvýkrát, prišiel domov vysmiatý. Mamka sa ho pýta, no čo je, mali sme súťaž v skákaní a ja som bol prvý. Po nejakom čase zase príde zo školy a už nie je taký vysmiatý, ale predsa je veselý. Mamka sa opýta, no čo bolo dneska, mali sme súťaž v behu a ja som bol tretí. Výborne, mamka ho pochváli. A po nejakom čase príde s plačom, ani sa ho mama nič nemohla spýtať, pretože bol smutný. Večer mu dala antidepresíva. Až na druhý deň, no čo bolo v škole? Mali sme súťaž v plávaní a ja som bol posledný. No však dobre, ale prečo plačeš? No lebo učiteľka povedala, pretože to nevieš, odteraz budeš v škole len plávať. Toto je princíp našej školy, aby sme nevenovali neadekvátne veľa času tým oblastiam žiakov, ktorých vieme, že kde je strop, kde je hranica, ale venovali sa
tomu, v čom sú tí žiaci dobrí. Aby sme objavovali v nich dobré stránky. A takým meradlom toho všetkého sú, keď prídu spokojní rodičia a teraz vidia, že tá ich dcéra nič moc, ale je v škole šťastná, pretože je umelecký alebo vieme ju na umeleckých. Doteraz bolo tak, že v triede, keď niekto vedel slovenčinu a matik na jednotku, tak to bol jednotkár, tí ostatní ako keby boli trošku menej ceny. Ale v súčasnosti je to tak, že každý je v niečom dobrý. Len časť je v matike. Iná časť môže byť, viete, kde všade. A my sa snažíme to odhaľovať a využívať v škole. Povedali ste, že je dôležité, aby boli šťastní, spokojní. A tie výsledky nie sú to najdôležitejšie. Dobrá správa podľa mňa je, že keď sa ľudia venujú tomu, čo ich baví, tak vlastne máme aj výsledky. Ale máme ich takým láskavým spôsobom a takým budujúcim. A ten príbeh podľa mňa aj diváci poznajú. A tiež som ho počul, ale ešte som nepočul, že by mamka dala antidepresíva. Tak som sa pousmial a potom som si uvedomil, že síce sa usmievam, ale že vlastne to nie je vtipný dodatok príbehu, ale že to je realita mnohých detí v súčasnosti. Nešiel by som do toho teraz hlboko, ale premostil by som k tomu, čo ste vravali predtým, že učiteľ dá nabok svoje možno aj fyziologické potreby alebo svoje citové rozpoloženie a de facto slúži žiakovi. Vidíte súvislosť aj medzi well-beingom učiteľov a tým, že poznajú svoje talenty, že ako sa majú o seba starať, ako majú na seba dávať pozor, aby ich niektorý z takých tých slúžiacich láskavých talentov neťahal až za takú hranicu, že síce to bude výborné pre inštitúciu alebo žiaka, ale možno učiteľ sám bude unavený alebo vyčerpaný? To je veľmi zaujímavá otázka. Na well-being učiteľov dávame dôraz. Aj snažíme sa im vytvoriť zónu aj priestor, aby si mali čas oddychnúť. Váš školský talentový profil, vaša tímová top 5 obsahuje napríklad talent rozvíjajúci, čo je prenádherný dávajúci talent, ktorý seba, svoj čas, svoju energiu investuje do rozvoja iných. Máte tam v top 5 aj talent presvedčenie, čo je altruistický talent. Ak to, čo robí, že mu dáva zmysel, tak to pre ňo nie je job, nie je to zamestnanie, alebo proste je to povolanie. Ale táto silná vnútorná motivácia môže viesť ľudí k tomu, že sa možno preťažia v tej službe. Pretože keď im tá služba dáva zmysel, tak pôjdu ďaleko, pôjdu až misionársky, povedzme. Ako sa potom aj seba chrániť, aj voči sebe byť rozvíjajúci, aj nezabúdať na zmysel toho, že ak ja mám energiu, tak ju viem dávať. Že či talenty vám dávajú taký nejaký návod, ale prostriedok na to, že čo ten človek potrebuje, aby aj on čerpal, aby aj on sa mal dobre. Pretože učiteľské povolanie je náročné v mnohom. Učiteľské povolanie je náročné. Mojím cieľom je, aby sme odborali všetky formality, ktoré nemusia byť. Našim cieľom je, aby tí učitelia sa rozdali v triede žiakom, ale aby tam to skončilo. Čiže aj v tomto smere dôverujú v tom, že toto nerob, toto nemusí byť. Neexistuje niečo, čo predtým bolo, že roky sa to tak robilo, lebo vždy sa to... Nie. Proste robíme len naozaj veci, tak ako hovoríte, ktoré dávajú zmysel. A to, aby človek nevyhorel, aby v tej triede to neprepiskol, áno, môže sa stať, ale snažíme sa o taký balans. A to je aj časový, aj ten wellbeingový v škole, aj tými rozhovormi, prijatím, aby rozprávali o tom, čo prežívajú, aby už nebolo neskoro. Dáme si hranice, oni si tie hranice dávajú aj sami. Čiže to učiteľské povolanie nie je sám vojak v poli, ale naozaj fungujú ako tým triedne učiteľky v ročníku, potom učitelia jednotlivých predmetov a tam dohodnú sa napraviť, až kadiaľ pôjdeme.
Veľmi sa mi páčilo, keď ste povedali, že ste už zaznamenali, že to, čo učitelia objavili na sebe, tak vlastne už prenášajú ďalej. To bol ten príbeh zajačika, že nechceme od všetkých, aby boli ako ja, lebo ja to mám najlepšie. A napadajú vám aj nejaké vaše konkrétne príklady? To znamená nie zajačikov príbeh, ale váš príbeh, kde ste zaznamenali, že učiteľka uvedomila si, že aha, tak toto budem robiť inak. A toto prinesiem do triedy a že už máte nejaké spätné väzby od konečného užívateľa, teda od žiaka, že som spokojný, som šťastný, páči sa mi to. Je to dobré, niečo sa zmenilo? No, našou spätnou väzbou sú žiaci a rodičia. Keď vám žiak povie, že rád chodím do školy, že cíti sa šťastne a keď vám to potvrdí rodič, keď rodič príde s tým, že dieťa nechcelo ostať doma, alebo chcelo ísť do školy, tak to sú tie veci, to je tá spätná väzba pre nás. A keď prídu rodičia žiakov, ktorí nie sú čistí jednotkári, a to dieťa je šťastné a spokojné. Čo doniesol ten Galup? To je klíma. To je to, že keď tak žijú učitelia, tak či chcú, či nechcú, oni to prenesú na tých žiakov. A potom je tá atmosféra taká fajn, viete, taká srdečná. Ja nehovorím, že sme ideálna škola, že tam nemáme problémy, ale nejak to všetko ide tak ľahšie. Každý vie svoje hranice, snaží sa to uvedomiť si. A celý ten Galup, to je proces. To nie je o tom, že niekto urobí dotazník a už je iný. Ale to uvedomovanie je postupné, preto nám veľmi dobre padlo, keď po roku boli tímové workshopy. Znovu sa to oživilo, znovu sa to prehlbilo. Tešíme sa na ďalšie, čiže chceme v tom pokračovať. My chceme toho Galupa aj tak žiť. A sme cirkevná škola, pre nás je to aj naplnenie evanjelia. V akom smysle? V takom zmysle objav svoje talenty, nezakopávaj ich. A ďalšia vec, rob druhým tak, ako by robili tebe. Ako tebe, ty najprv sa postaraj o seba a potom môžeš robiť dobro druhým. Ak škola zateplí alebo vymení okná, tak je to niečo, čo je hneď viditeľné. A teda vieme, že kam idú tie financie. Zatiaľ, čo keď sa investuje do učiteľov, tak to sa ťažšie nejako zažíva a prežíva. Alebo nie tak priamo. Ako vy vnímate, alebo dokonca obhajujete investíciu do učiteľov a do ich rozvoja, keď ešte nie sú všade plastové okná, povedzme? V škole je to presne tak, jak v rodine. Máte rodinný rozpočet a určite priority, na čo to pôjde. To isté v škole. Teraz budem nie veľmi korektná, ale sídlime v prenajatých priestoroch, takže nemôžeme zatepliť. A plastové okná už máme všade. Prepáčte. Tým, že sme zaplatili Galupa, sme kúpili aj klímu pre učiteľov, pre wellbeing učiteľov, aby sa vôbec dalo fungovať. Vy neinvestujete do vzdelávania svojich detí. Investícia do ľudí je najlepšia investícia, aká môže byť. To sa vám vráti, pretože učitelia je to bohatstvo školy. To je tá kotva, o ktorej je škola ukotvená. Keby sme neinvestovali do nich, čo nám je z peknej budovy a z plastových okien. Dávam vám za pravdu. Rozprával som s jedným pánom riaditeľom, ktorého sa veľmi vážim a on povedal, že máme okna, máme zrekonštruované učebne, zatepľujeme a neprinieslo to, čo som chcel. Takže teraz idem cestou rozvoja ľudí. A konečne. Myslel to dobre, ako je to veľmi dobrý pán riaditeľ, ale myslím, že tam potrebovali niečo zasanovať, tak akože preto šli do tej časti budovy, ale už keď mal to, čo musí byť, tak potom myslím, že aj jeho srdce blesalo, keď začala tá časť, ktorá ho teší. No. Takže ďakujem, že to tak vidíte a ďakujem, že investujete do učiteľov, ktorí učia a starajú sa o našu spoločnú budúcnosť. Vy ste tak vizionársky hneď preskočili k tomu, čo je až náš cieľ v Use Your Talents a teda ako keby, že investovať de facto do budúcnosti, do žiakov. A pochopili ste to rýchlo. Niektorí to chápu až na neskorších workshopoch.
A práve preto sa potrebujem vrátiť o krok späť a zaujímalo by ma, že ako vyzerá komunikácia, spolupráca medzi učiteľmi v tímoch alebo prípadne riešenie konfliktov potom, keď už poznajú svoje talenty. No, v prvej fáze učitelia vnímali svoje talenty. Kto som ja? Aby seba poznal, seba prijal, v tom som dobrý. Aha, to nemusím, lebo to je prirodzene, nie som taký, jak ten druhý, som originál. To bola prvá fáza. A druhá fáza bola to, že pozriem sa na tých druhých cez to, kto je on. Niekedy sa to podarilo viac, niekedy menej, ale veľmi pekne sa to odzrkadlilo na tímovom workshope, kde bola taká aktivitka, že tie podobné talenty alebo oblasti mali sa postaviť spolu. A vtedy vlastne veľmi pekne bolo vidno, ktorý učiteľ ako keby do tímu nepatril alebo nepatril medzi tých ostatných, pretože má iné talenty. A vtedy si myslím, to je moje vnímanie, ale keď sme sa rozprávali, aj ostatní to tak vnímali, nie všetci, ale veľa, že tí s inými talentami, nie typickými pre školstvo, boli prijatí. Aha, ale ona je v tom a preto sú jej reakcie také. To nie sú preto, že by nechcela, sabotovala alebo robila ale preto, lebo ona je v tom výborná a toto je pre ňu dôležité. To bolo krásne poznanie a myslím, že to pretrváva doteraz a je to fajn. Neviem o nejakom učiteľovi, že by bol neprijatý, že by... Neviem, ako ono to mení aj tých učiteľov, aj tých iných, aj tých, viete, všetkých učiteľov ono to zmení. A v konečnom dôsledku, ja neviem, či ja som taký idealista, ale tá klíma je láskavá a je pozitívna. Niekedy si až myslím, že si žijeme v takej bublinke. Prajem vám to, lebo chodíme po rôznych tímoch, kde nás volajú akože práve preto, lebo my už máme problém. Poďte nám to pomôcť vyriešiť talentmi. A zažil som to, že to funguje, ale musím povedať, že skúsenosť z vašej školy je špecifická tým, že tá láskavosť je tam prítomná. Akože vnímali sme ju od začiatku. Takže niektorí ešte musia čosi napraviť, aby sa dostali do takej spokojnosti a som rád, že talenty to ponúkajú a niektorí vylepšujú niečo, čo tam už je také prajné. Ja by som sa vás pýtala, prečo to je tak? Prečo u vás to je tak? Kým odpoviem, tak asi poviem, že som váš žiak. Váš v zmysle školy a dokonca aj váš osobne. A na tom úvodnom workshope, kde som bol tiež jeden z lektorov, tak som si uvedomil, že pred zhruba 30 rokmi som z inej školy prešiel na našu školu. Našu školu. A bolo to veľmi príjemná zmena. Že zdalo sa mi, že tam niekde bojujem, kde som bol predtým. A keď som prišiel sem, tak vlastne ako keby, že stichol taký ruch a hluk a zlepšilo sa to. Takže keď som potom po tých 30 rokoch tam bol späť, tak som si povedal, že poprvé veľmi si vážim, by som povedal, že je to nejaká forma pokory učiteľov, že si nechajú sa vzdelávať proste tým žabiačikom, ktorý veď ho poznáme, to je Jožko. On rozbil okno v 3. ročníku. Ale teda, že to prijali, keď sme prišli. A druhá vec som si vravel, že to je super, že vlastne za čo som akože vám vďačný a ako ma to formovalo a ako bolo to prostredie podľa mňa bezpečné. A teraz chcem akože dať do kontrastu to, že prostredie školy bolo bezpečné a prostredie mimo školy zažíval som všelikde inde, povedzme, že šikánu alebo tak, alebo niekto si myslel, že je dobrý nápad na mne hasiť cigaretu a takéto, proste takí iní chlapci, akí drsňáci zo sídliska. Takže sa mi zdá, že je v poriadku, keď škola je bezpečná. Pretože všelikde inde to tak nie je. A povedal som si, že to je úžasné. Ja vlastne týmto ľuďom, ktorých mám rád, ktorých si vážim,
a od ktorých som spoznal veľa iných ľudí, takže o to viac si ich povedzme, že vážim, lebo vidím kvality, ktoré sa mi vtedy zdali samozrejmosťou, že to vlastne môžem vrátiť. Že ja som niečo, akože som si išiel do sveta a tam som, musím povedať, že vďaka mojej manželke, ktorá bola prvá galúbkovčka, ja som bol až po nej, tak som niečo veľmi hodnotné našiel a som si povedal, toto vám chcem doniesť, to je úžasné, budete sa mať dobre. Takže chcem potvrdiť, že tá škola je špecifická, či je alebo nie je v Ineko. A nepoznám odpoveď na otázku, že čím to je, ale myslím, že medzi riadkami je tu prítomná vlastne celý čas, ako sa rozprávame. Že od začiatku hovoríte, veď nerobíme nič extra. Robíme predsa iba to a to. A potom sa ukáže, ale toto všetci nerobia, takže vlastne to je niečo extra, je to niečo výnimočné. A súvisí to podľa mňa aj s tým, že keď máte teda v tej top 5 tímovej, Gallup to zmeral, máte tam talent presvedčenie, je to hodnotový talent, máte tam talent rozvíjajúci, to znamená, že dávame sa. Je tam talent harmónia, to znamená, že teší ma, baví ma, keď robím niečo pre iných, vtedy som spokojný, takže myslím, že tam by bola tá odpoveď, že no lebo ste takí a to dobré nemeníte a dávate si pozor na to, aby tie nízke stránky talentov alebo niečo zlé proste nepokrivilo alebo neohlo alebo neznechutilo človeka natoľko, že stratí to, čo by, alebo prestane dávať to, čo v sebe má a čo by prinášalo. Čiže ten talent presvedčenie, tí ľudia, oni pracujú na sebe. Pracovali aj predtým. A ten Gallup to iba umocnil. On ich potvrdil, že toto je dobrá cesta, toto je tak, toto áno, toto si ty Božie dieťa, takto milované. V tom je to pekné. Na prvom mieste, keď má škola talent rozvíjajúci, to znamená, že tí učitelia sú tam, kde majú byť. Koľko dobrá môže urobiť človek, keď je na správnom mieste. A platí to aj opačne. Hovorili sme o tom, aké ovocie to prináša pre žiakov, ako to funguje v kolektíve. Ja som sa už trošku pýtal na to, že aké informácie ste vy ako líderka dostali. A ešte by som sa spýtal na vás samú, že ako sa vy cítite vo svojej role vďaka tomu, že poznáte práve svoje talenty. Oslobodzujúco. Pretože môžem byť konkrétna. V mojej peťke mám talent maximalizujúci. A ja som si nikdy nevedela predstaviť, že hoci čo som zorganizovala, hoci čo sa udialo, nikdy som nebola spokojná. Stále som, ešte toto sa dalo vylepšiť a toto mohlo byť ružovejšie. A teraz som si uvedomila, stačilo, to je ten talent, proste nenaplníš nikdy, lebo to stále bude niečo vyskať. A tak som sa upokojila, urobiť človek to, čo má urobiť, čo je potrebné, ale už potom ďalej to neriešim. To je len taká malá ochutnávka. Ale tak isto sa ma to dotklo, jak každého učiteľa. A ma to potešilo, tie moje talenty. Veľmi dobrý bol mentoring, a kombinácia tých talentov. Naozaj som pokojnejšia, lebo predtým som si vyčítala ešte a toto a ako to zlepšiť. Nie, že by som sa teraz nesnažila, ale naozaj využívam tie talenty, ktoré mám na to, aby bolo pokryté všetko, čo treba. Veľmi pekne vám ďakujem za vašu prácu doteraz. Ďakujem za našu spoluprácu, ktorá sa obnovila po 30 rokoch, keď som ja bol recipient. Krásne. A potom to teraz môžem vrácať. A prajem nielen úspech v rebríčku Ineko, ale aj takú spokojnosť, seba prijatie pre vás a pre celý tím, radosť, dobrú atmosféru, klímu, elektrickú klímu, nejakú duševnú, duchovnú. A veľa dobrých, spokojných, šťastných detí. Ďakujem veľmi pekne. Jožko, aj ja vám prajem a prajem všetkým školám najprv, aby mali takých rodičov, akých máme my, ako ste vy. A vám osobne prajem
veľa, veľa všetkého dobrého v rodine, aj v práci, aby ste nás obohacovali zase s niečím novým, unikátnym aj do budúcna.